Len zaber. Ideme, ťahajme. Keby tak pustil Mikulášek na noc. Ty si dobre ťahal ti dal takého. Ťahného. Ty si mi ťahal málo, pomôžem takým maličkým. On je chorúčky. Ty si chorúčky, vieš čo? Jemu to auto treba dať. No práve to som chcel povedať, že keď si taký chorý a máš takého malého pandreláka, tak sa taký peši, tak ho môžeš voziť. Držíš? Páči. Kočka, mám čo? Mami, stavim to to. Ja se ti stežu na pomoć. Ja som to natáhol, dal to do Akože ono to prestalo zvare, ale... To je paráda.